Čaute 3D tlačiari a makery. Som tu opäť s ďalším videom, tentokrát s témou Halloween. Vzhľadom na to, že viacerí z nás majú radi tento sviatok, tak sa poďme spolu na to pozrieť. Ako môžete práve vidieť, tak tieto modely, vytlačené na originál Prusa i3 MK2,5 3D tlačiarni, sa dajú pekne krásne podsvietiť. Väčšina z nich bola vytlačená z PLA alebo z PET materiálu. Takže pozrieme sa podrobnejšie na jednotlivé modely. Táto halloweenská snímka je vhodná napríklad do okna, pretože okná domu a tekvica boli vyrobené z fosforuskujúceho materiálu, takže po zotmení vám budú svietiť určitý čas. Najväčšia tekvica je celkom univerzálna, pretože jej zadná a predná strana sa dajú odobrať, respektíve zameniť za iné tváre. To znamená, že aj z prednej, aj zo zadnej strany tekvice môžete mať svoju vlastnú tvár. Tekvica je osvetlená, alebo teda podsvietená LED svetlom, tak ako väčšina z 3D modelov. Vytlačenie stredu trvalo necelých 13 hodín a jeho zrýchlený priebeh vyzeral nasledovne. Magnetická flexibilná podložka je fakt skvelá, pretože vytlačky s nej idú veľmi ľahko dole. Následne som vytlačil prednú časť, čiže časť tváre, ktorej timelapse vyzerá nasledovne. Tu môžete opätovne vidieť, ako veľmi ľahko sa dajú výtlačky odlepiť z magnetickej flexibilnej podložky, ktorá je pre tento účel ako stvorená. Posledným dielom je zadný kryt a voilà, halloweenská tekvica je hotová. Malá tekvička bola vytlačená takisto z PLA materiálu a podsvietená je taktiež malým LED svetlom. Rovnaké svetlo je vo fialovom svietniku, podobné svetlo je v bielom svietniku a v zelenom máme skutočnú čajovú sviečku. Tu by som vás chcel upozorniť, že je veľmi nebezpečné nechávať bez dozoru takúto skutočnú čajovú sviečku, pretože plast je horľavý a veľmi ľahko môže dojsť k požiaru. Na tlač som použil PLA a aj PET materiál. Do lampáša si môžete vložiť obrázok z niekoľkých predvolených, alebo si môžete vyrobiť svoj vlastný. 3D tlač je celkom jednoduchá, pretože sa jedná o farebnú tlač vo vrstvách. Pri tomto trasení 3D tlačiarňou sa mi stalo, že 3D tlačiareň urobila neželaný posúv vo vrstve, ktorého výsledok dopadol takto. Dôvodom, prečo sa vyskytol posúv vo vrstve, bol ten, že 3D tlačiareň bola nastavená na automatický režim, avšak v tomto automatickom režime je výkon motorov nedostatočný a preto som 3D tlačiareň prepol do režimu vysokého výkonu. Ďalšia tlač už bola v poriadku. Nakoniec sa lampáš poskladá do takejto finálnej podoby. 3D tlač náhrobného kameňa bola veľmi jednoduchá, pretože na ňom nie je nič zložité pre 3D tlač. Vytlačenie truhly bolo trošku náročnejšie, pretože neoddeliteľnou súčasťou poklopu sú panty, takže bolo nutné zapnúť podporný materiál, ktorého sa tam použilo v celku veľké množstvo. Vyrobenie tretej tekvice nedopadlo úplne najlepšie, pretože 3D tlač mi bežala počas noci, takže 3D tlačiareň som mal nastavenú na automatický režim, čo však opäť spôsobilo posunutie vo vrstve, takže vytlačený model som musel rozrezať v mieste posunu a znovu zlepiť a aj napriek tomu finálny model dopadol celku dobre. Výroba masky nebola vôbec jednoduchá, pretože maska je veľká a nebolo možné ho na jedenkrát nejak rozumne vytlačiť. Práve teraz môžete vidieť 3D tlač jednej z častí, ktorá trvala 8,5 hodiny a v druhom časozbernom videu môžete vidieť 5,5 hodinovú 3D tlač druhej časti masky. No a opätovne tu máme veľmi ľahké odlepenie z 3D tlačovej podložky.
Vytlačené časti bolo nutné očistiť od podporného materiálu, čo nebolo až tak náročné, ale samozrejme zabralo to nejaký čas. Následne som obe časti zlepil sekundovým lepidlom a nechal chvíľu zaschnúť. Vzhľadom na to, že na vytlačenom modeli mi vznikla medzera, ktorá bola spôsobená chybou 3D modelu, tak prišlo na rad 3D pero, ktorým som zacelil neželanú medzeru a následne som vykonal prebrúsenie spolu s opätovným použitím 3D pera. Posledným krokom bolo nanesenie farby. Myslím si, že táto maska sa mi v celku vydarila. Dúfam, že som vás týmto videom inšpiroval na vašu ďalšiu 3D tlač a preto, ak vás takéto videá zaujímajú, tak sa nezabudnite prihlásiť pre odber mojich ďalších videí. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi zanechajte like. V prípade, že máte nejakú otázku, tak nezabudnite napísať komentár. A už čoskoro sa uvidíme pri ďalšom mojom videu. Čaute. Teba si nájdem. Teba si nájdem.